V Kultúrno-osvetovom centre sa v stredu 22. marca uskutočnila výročná členská schôdza miestnej organizácie Jednoty dôchodcov. Na schôdzi boli okrem členov prítomní aj predstavitelia mesta, vrátane zástupkyne primátora Lenky Látalovej, ktorá v mene primátora poďakovala za pozvanie a vyjadrila potešenie za aktívnu činnosť organizácie. Predseda rady okresnej organizácie Ľubomír Bolo informoval členov o aktivitách, ktoré seniory minulý rok absolvovali. Za minulý rok mali všetky miestne organizácie za Skalický okres nahlásených 3385 členov. Členovia organizácií sa podpísali aj pod petíciu Aj seniori chcú lepšie žiť. Predsedníčka holíckej organizácie Luboslava Végová pripomenula, že minulý rok bol opäť poznačený protipandemickými opatreniami. Rady organizácie v roku 2022 navždy opustilo aj niekoľko členov, vrátane bývalej predsedníčky Viery Mikulášikovej, ktorí si na schôdzi uctili minútou ticha. Po uvoľnení opatrení mohli seniori organizovať výstavy, besedy, prednášky s rôznymi odborníkmi či hudobné vystúpenia aj s účasťou mužskej speváckej skupiny Echo či ženského speváckého súboru Luna, ktorý minulý rok oslávil 20. výročie svojho vzniku. Luboslava Végová prezentovala aj plán doktoročných akcií. Jednota dôchodcov si tento rok pripomenie už 30 rokov od svojho vzniku. V tomto duchu sa budú niesť aj viaceré kultúrno-spoločenské podujatia v spolupráci s mestom a ďalšími inštitúciami. Na pláne sú aj zdraviu prospešné aktivity v podobe tradičných športových hier či turistických pochodov. Taktiež nebudú chýbať tematické posedenia či zábavy a seniori sa môžu tešiť na poznávacie zájazdy a relaxačné pobyty do známych kúpeľných destinácií. Členovia organizácie si v programe odsúhlasili aj zvýšenie členského o 1 euro. Záver výročnej schôdze spríjemnila svojim vystúpením hudobná skupina Four Glasses.